Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska si ideme pozrieť nový update a to je Zlatan Ibrahimović update. Divím sa, že update v FC Mobile pre Zlatana je skôr než FC Mobile, vieš. Že FC Mobile má skôr než FC25 na konzolovej verzii. A podľa mňa to spravili celkom dobre, lebo ten Zlatan Ibrahimović, ten dosť klubov prešiel, ani sa nedivím potom, že tam je chapter 1, chapter 2, chapter 3 a tak ďalej. A napríklad tam máte Ajax, Milano, potom AC Milano a podľa mňa je to dosť také, jak to poviem, dosť také zábavné viac. A máme tu z Ibrahimovića 107-čkového. To som ani nevedel, že tu je Ibrahimović 107. Takže môžem ho dať do základu, lebo môj starý tým aspoň bol zrútený a vymazaný. Tak potom tu máme ešte 110-kového, toho by som chcel. A máme tu 108. Čo? To som ani nevedel, že my máme 108 brankára Ibrahimovića. Wow, to som vôbec nevedel toto. A to je brutál, no. Dúfam, že prejdem toto všetko. Už som pri polovičke. A prvý stage bol ľahký, druhý ešte neviem, lebo zatiaľ som spravil iba tréningy. Celkom také o ničom, ale dáme tu nového hráča a to je Ibrahimović 108, čo ja som za neho celkom happy, že mi padol. No padol, teoreticky sme ho dostali zdarma, ale 108. Bohužiaľ starý účet mi prepadol preč, zmizol mi a bohužiaľ tu nemôžeme dať toho 107-čkového. To je dosť veľká škoda, ale môžeme si aspoň vylepšiť toho 108-čkového na 109. A tešte sa na zajtrajšie video. Jak nevinde, tak budem aspoň lenivý, no. Bohužiaľ. Dáme ho na diving a podľa mňa je to celkom dobrý update. Všetko v pohode. Možno tak maximálne, že fakt ten druhý stage nemusel byť, že to je taká nuda. Dobre? Takže jak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a čau.